Dobrý deň, dámy a páni, ďakujem, že ste prišli a prijali naše pozvanie. Chceme sa trošku porozprávať o včera vládou schválenom projekte zlúčenia Všeobecnej zdravotnej poisťovne a Spoločnej zdravotnej poisťovne a zaujať k tomu aj politické stanovisko SDK-UDS. Hneď na úvod chcem povedať, že sme sledovali celý proces prípravy zlučovania a schvaľovania projektu zlučovania Všeobecnej zdravotnej a Spoločnej zdravotnej poisťovne. A hneď na úvod vám chcem povedať, že Ficová vláda nás zabáva. Celé toto funkčné obdobie je v podaní Ficovej vlády kamuflážou riešenia problémov zdravotníctva. Celé toto funkčné obdobie Ficová vláda manipuluje so zdravotnými poisťovňami. Raz ich chcela znárodniť a vytvoriť jednu zdravotnú poisťovňu, potom mala vzniknúť jedna štátna, jedna súkromná zdravotná poisťovňa, potom už nechceli nič robiť s pluralitou zdravotných poisťovní, potom znovu mala vzniknúť jedna štátna poisťovňa, potom zistili, že netreba jednu štátnu poisťovňu a teraz schválili projekt zlúčenia a vytvorenia jednej štátnej zdravotnej poisťovni. Ficová vláda nás zlučovaním, respektíve nezlučovaním štátnych zdravotných poisťovní zabáva, lebo nie je schopná riešiť skutočné problémy slovenského zdravotníctva. Nie je schopná riešiť to, že klesá kvalita zdravotnej starostlivosti. Nie je schopná zvýšiť zmluvy pre ambulancie a nemocnice napriek tomu, že za prvý pôrok bol vyšší výber poistného. Nie je schopná zabezpečiť zvyšovanie platov sestier a lekárov. Ficová vláda nie je schopná riešiť problémy slovenského zdravotníctva a preto nás zabáva raz zlučovaním a raz nezlučovaním štátnych zdravotných poisťovní. Aby ste mi verili, poviem len to, čo sa dialo tento rok. Vláda už o zlučovaní štátnych zdravotných poisťovní tento rok raz rokovala. V januári, keď pán minister Raši navrhol na základe tohto materiálu, aby k zlúčeniu Všeobecnej zdravotnej a Spoločnej zdravotnej poisťovne nedošlo, keďže je to organizačne nesmierne náročné a neprinesie to žiadny ekonomický efekt. To bol január 2009. V septembri 2009 ten istý minister Raši zistil, že projekt zlučovania Všeobecnej zdravotnej a Spoločnej zdravotnej poisťovne už prinesie úžasný ekonomický efekt. Vyčíslil to na 23 miliónov eur, 700 miliónov slovenských korún v roku 2010 a 2011, samozrejme až po voľbách, lebo bude treba prepúšťať. Prepúšťať sa bude samozrejme až po voľbách, lebo sociálna vláda neprepúšťa. To znamená, že šetriť sa bude až po voľbách. Celkovo 23 miliónov eur, 700 miliónov slovenských korún, to je odhad ministerstva zdravotníctva. Tak kedy hovorí Raši pravdu, dámy a páni? Toto je moja otázka. V januári alebo v septembri? Ktorý projekt je dobrý? Asi tento zo septembra, lebo tento schválila vláda Slovenskej republiky. No ale aj tým sa zaoberala vláda Slovenskej republiky a schválila návrh ministra Rašiho nezlučovať zdravotné poisťovne. Čo si mám o tom myslieť? Zabávajú nás. Zabávajú nás. To si myslím ja o tomto projekte. No a má to ešte jeden veľký háčik. A ten háčik je, že ten istý projekt zlučovania, ktorý hovorí o obrovskom šetrení po voľbách v roku 2010 a 2011, chce 65 miliónov eur, 2 miliardy slovenských korún na projekt zlučovania. Ale keď si dobre prečítate tento projekt, nie je to o zlučovaní, je to na udržanie súčasnej úrovne zdravotnej starostlivosti. Minister Raši si včera na vláde vypýtal od všetkých daňových poplatníkov 2 miliardy slovenských korún, 65 miliónov eur na udržanie súčasnej, značne zlej kvality a úrovne zdravotnej starostlivosti. Dámy a páni, musím konštatovať, že tieto 2 miliardy sú horúcim adeptom na stránku www.ukradli.sk. Je to naozaj horúci adept na stránku www.ukradli.sk. A poviem prečo. Od júna hovoríme o tom, že Všeobecná zdravotná poisťovňa je vo vážnych ekonomických problémoch. Od júna SDK-UDS hovorí o tom, že majú problémy s vykrytím zdravotnej starostlivosti. A Raši to popiera. Raši tvrdí, že klameme, že strašíme, že zavádzame. A teraz v projekte čítam, že aj po zavedení úsporných opatrení
je potrebných 65 miliónov eur na to, aby bola udržaná súčasná úroveň financovania zdravotnej starostlivosti. To je napísané v projekte. Dámy a páni, kde sú peniaze zo Všeobecnej zdravotnej poisťovne? Pýtal som sa 9. septembra, pýtam sa znovu, kde sú peniaze? Štátne poisťovne mali za prvý polrok tohto roku o 1,5 miliardy, približne o 1,5 miliardy slovenských korún, lepší výber ako v rovnakom období minulého roku. Kde je tých 1,5 miliardy? Lebo do ambulancií a nemocníc nedošli. Vyššie zmluvy nedostali ani špecialisti, nedostali ani mnohé nemocnice, v ktorých sme sa pýtali, ani vyššie platy nedostali sestry, ani lekári, ani zdravotníci. Kde je 1,5 miliardy? A zrazu ďalšie 2 miliardy, rozumiete, len na udržanie rovnakej úrovne financovania zdravotnej starostlivosti, ako je v súčasnosti. Teda ďalšie 2 miliardy. Kde zmizli peniaze zo Všeobecnej zdravotnej poisťovne? Znovu sa musím pýtať. A odpovedám. Problémy Všeobecnej zdravotnej poisťovne nespôsobuje kríza, ale neefektívnosť a plytvanie. Spôsobuje to, že v čase krízy, akože údajnej ťažkej krízy, ktorá zasiahla poisťovňu, sa vylepšuje počítačový systém cez firmu blízku bývalej poslankyni Smeru za 42 miliónov. A v čase, keď už vedia, že dôjde k zlúčeniu Všeobecnej a Spoločnej zdravotnej poisťovne, Spoločná zdravotná poisťovňa vylepšuje svoj počítačový systém za 80 miliónov slovenských korún. Viete, čo tam sú peniaze? V neefektívnom hospodárení a plytvaní. A už dneska môžem veľmi kľudne povedať, že tieto 2 miliardy korún len odsunuli problém trošku ďalej. Ale Všeobecná zdravotná bude mať rovnaké problémy s financovaním zdravotnej starostlivosti, keď bude neefektívne hospodáriť a plytvať tak, ako doteraz. Ďakujem pekne, poprosím pána poslanca Markoviča. Ďakujem pekne, dovoľte, aby som doplnil kolegu. 2-miliardová dotácia pre Všeobecnú zdravotnú poisťovňu jej problém s hospodárením nevyrieši, len odsunie. Minister zdravotníctva totižto v projekte zlúčenia predpokladal s vyššími odvodom za poistencov štátu, konkrétne 4,9%, než avizuje návrh štátneho rozpočtu, kde je to na úrovni 4,77%. Rozdiel vyše 20 miliónov eur, 600 miliónov korún. Znamená to teda, že budúci rok bude Všeobecnej zdravotnej poisťovni chýbať toľko peňazí, koľko plánuje v rokoch 2010 a 2011 ušetriť práve zlúčením týchto poisťovní. 65 miliónov eur preflákaných do Všeobecnej zdravotnej poisťovne. 65 miliónov eur z peňazí všetkých daňových poplatníkov, poistencov a iných poisťovní pôjdu do Všeobecnej zdravotnej poisťovne.